Ahojte všetci. Ako som sľúbil, chcem sa s vami podeliť o svoj názor na projekt rekonštrukcie námestia z pozície architekta. Fáza 1. Prvým bodom, na ktorý by som chcel upozorniť, je priestor pred Alfa Café a Jadranskou zmrzlinou. Všetci poznáme pôvodné terasy, ktoré sú veľmi príjemné, dobre osvetlené, bezpečné. Bohužiaľ ich budúcnosť je na najvyš otázna, pretože novovzniknutý prvok pod fontánou, takáto kaskáda, absolútne zasahuje do prístupového koridoru pre vozidla, aj keď sa síce jedná o pešiu komunikáciu, ale prístup vozidiel pre zásobovanie alebo bezpečnostné zložky je potrebný. Takisto Brandner používali tento koridor týmto smerom. Tým, že vznikol takýto prvok, tento koridor bude musieť byť odklonený a tieto terasy budú s najväčšou pravdepodobnosťou znemožnené ich výstavbe. Druhý bod, ktorý by som chcel poukázať, je zúženie komunikácie z južnej strany, kde síce sa vybuduje určitý zelený pás, ale zúženie tohto koridoru je veľmi nevhodné v danom mieste, pretože daným miestom prechádza ešte aj cyklochodník, ktorý za daných okolností nebude možné byť zrealizovaný, čiže bude dochádzať k určitým kolíznym situáciám. To, že tieto dva takéto hrdlá vznikli, mesto sa navždy odpíše tým, že nebudeme môcť nikdy organizovať preteky alebo nejaké akcie, ako sú napríklad Tour de Slovakia, aby po námestí pretekali alebo jazdili najznámejší športovci, pretože tieto miesta budú pre nich veľmi nebezpečné. Tretím bodom je zriadenie terasy pred Café Razy. Táto terasa, ktorá je pravidelne v lete plná, pôvodne bola osadená v týchto miestach. Bohužiaľ, nový návrh s ňou už nepočíta. Je zrušená, bude namiesto nej vysadená nová zeleň. Čašničky teda budú musieť vynášať jedlo asi 40 metrov ďalej. Jediný, kto má normálnu a pôvodnú terasu, môže rozšíriť, je Popradská Plzenka, poprípade Kraken. Štvrtým bodom je tá terasa pred pasážou, ktorá momentálne zasahuje do priestoru nového zhromažďovacieho priestoru, kde budú kultúrne letá a podobne. Jej zriadenie je na najvyš otázne, že či bude možné. Piatým bodom je terasa pred New Chicago a Tatrasom, alebo terasu rozdelenú na dve časti. Je otázne, že či sa nedalo vyriešiť to spojením do jednej väčšej terasy a vytvorením priestoru, reprezentatívnejšieho priestoru. Toľko k fáze 1. Fáza 2, ako som spomínal, má už iný rukopis. Z tých prvých vecí, ktoré ku fáze 2 máme, je Café Brick, má takisto malú, príjemnú romantickú terasu, ktorá však padne za obeť rozšíreniu pásu zelene a zostáva tam asi iba 2,5 metra, čo znamená, že zriadenie terasy bude nemožné. Čo je však dôležitejšie, naše námestie má historický tvar šošovky, ktoré vychádza z histórie, ako sa naše námestie formovalo. Avšak v novotvare je počítané s vytvorením absolútneho nového tvaru pod uhlom 90 stupňov. Toto bude mať za následok to, že ľudia, ktorí budú prvýkrát na našom námestí prichádzať stadiaľto od múzea a budú pokračovať ďalej na námestie, automaticky budú navádzaní, že treba ísť týmto smerom a pôjdu hore, pretože je to plynulé smerovanie námestia, kdežto severnú stranu námestia teda nepôjdu. Bude to mať následky aj pre ulicu 1. mája, ktorá bude mať menej a menej turistov. Zhromažďovací priestor, ktorý poznáme dnes, kde sa tvoria akcie, respektíve kde sa tvoria protesty, zanikne a takisto tradíciu, ktorú máme v našom meste, na ktorú sme hrdí, sú Rally Tatry. Závodné špeciály budú musieť prechádzať pod 90 stupňovým uhlom, čo je na najvyš zvláštne. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Verím, že plánovaná diskusia s vedením mesta objasní tieto body a naše námestie bude kvalitné a prosperujúce. Napíšte nám prosím, čo si myslíte o rekonštrukcii na oz.spolutvorimepoprat.sk. Ďakujem.